začnu asi od toho nejvíce inkriminovaného momentu, jak jste viděl tu penaltu po vašem zápasu. Ještě jsem ho neviděl, popravdě, takže musím si to pozrieť. Neviem si v tejto chvíli poriadne vybaviť ten zákrok. Viem, že som tam šiel do ňoho, neviem v akej pozícii bola lopta, či bola odade úplne hry, mimo hry, alebo nejak tak, takže musím sa na to pozrieť. Ale tak na druhú stranu zase, keď rozhodca si pozrie VAR a odpíska tú penaltu, tak asi není o čom. Takže... Ale ako vravím, musím sa na to pozrieť. Tak ja som tú loptu hľadal, tam predo mnou bolo prakticky skoro všetci hráči, tam každý chcel tú loptu odkopnúť, ja som ju vôbec nevidel, potom som ho našiel, ale ani nie, že by som bol nejak mimo, ale prakticky v tej peťke nenájdete kúsok zelenej trávy. Tam bola proste sama hlina, piesok a ja, ak som sa chcel odraziť, zabrať, tak som urobil tam podľa mňa polmetrovú dieru do zeme a absolútne som sa nevedel z toho odraziť, takže myslím si, že tam bol ten problém možno toho, že som sa nedostal troška ďalej, ale možno ani tak by som ho nechytil, neviem. Ale viem, že prakticky z toho terénu sa absolútne nedalo odraziť. Ja môžem navázať teda tak, jak moc mrzí tá bodová stráta, možná po tom vyrovnání na 1-1 ste si veřili, že by ste mohli niečo z Boleslavy odvést? Tak mrzí to dosť. My keď sme dali ten gól na 1-1, prakticky hráte o jedného menej, potom chytíme penaltu. Mužstvo to nakopne, nabije to energiou. Hrali sme podľa mňa slušne o jedného menej. Držali sme loptu, boli sme na balóne. Prakticky mohli sme si vypracovať aj nejaké šance, ale potom sme inkasovali gól. Mrzí to hodne. Co chodilo vám ešte na konci, aby ste třeba si napsal na zistřelce? Dosť. Skričal si tam na mňa Benny ešte, ale prakticky aj tak by som tú loptu nedosiahol, ale bohužiaľ, keby sme vyrovnali ešte, tak by bola veľká eufória, ale takto sme, odchádzame bez bodov a musíme sa teraz dobre pripraviť. Máme repre-pauzu, môžeme dobre potrénovať, potom zregenerovať a čaká nás doma dôležitý zápas, ktorý proste jednoznačne musíme zvládnuť.